Ahojte deti, ahojte rodičia. Dnes si povieme, že prečo sme doma. Aha, tiško, Fefe, tiško, tak sadni. Tak, doma sme preto, lebo bojujeme. A proti komu? Tak, proti koronavírusu. Trhaj, Fefe, trhaj, trhaj. Výborne, dobrý psíček. A ako môžeme proti nemu bojovať? Jednoducho. Napríklad prvá vec je, že zostaneme doma. Ďalšia vec je, že si budeme poriadne umývať ruky. Ruky si umývame aspoň 20 sekúnd. Aj medzi prštekmi. Poriadne aj okolo nechtíkov. A všetku penu pekne zmieme. Ďalšou vecou je, ako bojujeme proti vírusu, že keď sa potrebujeme ísť vyvenčiť, alebo si na chvíľku pobehať po vonku, ideme von jedine s rúškom na ústach. A posledná rada je, ako bojovať proti vírusu, že si nedávame ruky do úst ani nikomu druhému. Ani sa neolizujeme. Dobre, Fefe. Takže všetci sme statoční bojovníci. Sme bojovníci! Vydržíme to! Hurá! Pa, pa! Pa, pa! Ahojte! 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 Pa, pa!